Ľudia sú pozrite na mňa, ja vydám ďalší diel z Clash of Clansu. A na začiatku sa chcem ospravedlniť, že mám také menšie lagy, ale lagy, prepáčte, že som tak trošku horý, som nachrypnutý. Ja včera behal vonku a bola zima ako hovado. Ja si stále hovorím, že bude teplo, bude áno, teplo je. Dokonca aj že teplo je. A tak to je všetko. A ďalej sa vám chcem povedať, že Mišky, veľmi ti ďakujem za tú reklamu, čo si mi vytvoril na svojom kanále alebo na Twitchi, keď si mal, že môžete sa na mňa pozrieť, ale že ty ma budeš sledovať, budeš mi pri tom pomáhať, veľmi ti ďakujem a tak si to vážim. Asi Plase King na Slovensku, ktorý nám začal Clash of Clans. A dúfam, že ja sa pridám k tebe. To sa určite že nestane, pretože je ešte kopec ďalších youtuberov, ktorých nechcem vymenovať, ale pretože potom ja stratím svoj kanál a každý bude pozerať tých ostatných a ľudia sa vykakajú. Tak. A vrajme sa ďalej k hre. Ak vidíte, tak nám prebieha 12 minút do konca a ja stále nič nemám. Jak je to možné? Kiwi, Spartan, Skiller, Kopeci, Plastíro, Troller, Gars, Malé máslo. Jak je to možné? To mi vysvetlite. Ja každému donátnem úplne všetko. Vy si to mňa prosím vyserete? Ohambite sa. To ste akí hráči? Pane Bože, držte sa. U nich už úplne každý doplnený klan klesnul. Dokonca sú klan level 7 perk. A ako tuto vidíte. Aha. My sme len štvorkoví, takže je to dosť ťažké na tú vojnu. A ako som si všimol, tak tento je 100-krát ľahší než môj. A na to som si pripravil Go Wipe vojsko. A tak. A potom som povedal, že plánujem jednu novú sériu, ktorá sa bude volať od Lásky díky. A plánujem jednu sériu robiť, ktorá sa volá, že idem do Titánky, alebo volá čo tak, do Titánky. Pane Bože, tam si do Titánky, to zase nechcem, to tam sa nedostanem ani za svet s tou osmičkou. Že idem do Master League alebo nejak podobný názov, ja vám do popisku videa dám anketu, tam si môžete zahlasovať, že či bude, že tam dám 4 veci, nie, no proste viac vecí tam dám, že prvá bude napríklad, že áno, urob takú sériu, dvojka, nie, neurob takú sériu, je to zbytočné, trojka, ak áno, tak názov bude letíme do Master League, alebo potom ďalej, že štvorka, že ak áno, tak pušujeme do Master League, ale viem, že to mám myšky, takže zase to tam nechcem dávať, ale je to na vás. Alebo potom ešte ďalšie 5. No proste veľa takých ďalých urobíme a potom vy si z toho môžete vybrať. Alebo ak máte nejaký, ak sa vám ani jedno nebude páčiť, tak dám ako 5, že alebo mi napíšte do komentárov, že aký máte vy názov. A tak by sme mohli aj to potom spraviť. Prosím, si napísali do komentárov a tam sme to vyriešili dokonca. Tuto vtedy ja pozdravoval do videa. Kde si? Toto? Tak vidíte. Ďavko. Tak povedzte svoj názor potom a potom si teda chceme. Vítaj. A zapíš sa do skupiny na FBX4. A hej, nemám modera, takže som ho prijať nemohol, no čo už. A pridám si Jafko, že ako by som mohol ísť na tú dvojku, že či Go Vibe alebo Drakny, ale pre mňa to je ľahšie Go Vibe. Ale počkaj, namiesto dvoch vyzertvennovačky si vytvorím jedného hoga, alebo dvoch dokonca. Tuto. Sakra. Takto. Tu si to cítil duším jednou tak vizíka. Druhého vizíka. Tretieho vizíka. A takto ešte 2 áčerky.
vám ukázať, že ako drží moja bejska. Neustále mi dajú len jednu hviezdu, väčšinou dve, ale aj to len takí silnejší hráči. Tento mi akože chcel vybrať všetko z kolektorov, čo som v kolektoroch nič nemal. Nakoniec to zistil, lebo šlo ho len takých 10 000. Dokonca ani to nie. Predsa rozhodol, že ide na story, že ako vidíte tak, ja som to rozmyslel túto a ukončil to. Tak a už mi chýba len 3 milióny, nie, 3 milióny 300 030, aby som si odomkol peklo na level 3. Oh yeah, fuck. Mám 2 týždne robiť si srandu, nemôže to ako dlho. Ježiš, Pane Boha, ale ľudia, no tak, 6 min. Čo neviem, min do začiatku. Var a ja nič nemám. Ja tu každému donatujem ešte raz. Oni mi ešte dajú. No tak hambite sa. To je hlasničky Kiwi Spartan. Ona nič, už nemám takého dôležitého povedať. A dúfam, že sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, po prípade odberá. Ešte raz vám dám, ešte raz vravím, dám vám tú anketu a proste, mám tu anketu do popisku, tam si môžete zahlasovať. Majte sa pekne a ahoj!